Tak čaute ľudia, vítam vás u prvého diela z Crafting Dead. Som tu spoločne s mojím bratranцom Jacobom. Tak to že nevieš moje meno. Jakubom. No, čaute. A hráme Crafting Dead. A nesme copyrighti... Nesme copyrighti Goga a týchto ľudí. Lebo my sme skôr našli túto hru. Čo? My sme túto skôršie našli hru, nejakú. Ani nie. Hej. Ja som to nehral skôr, ty si to... No hej, ja som to skôr hral. A vidíte, že sme v takejto budovičke, áno. Zóne. No, zóne, tak by som, neviem, jak to povedať. A bereme tu looty, čo najlepšie, lebo tu vidím, sú nejakí ľudičkovia, idem ich pozabíjať. Keď sa ti nevydarí, povedz. Poď dole, pre istotu. Čo? Poď dole radšej. Prečo? Ja sa ti chcem vysmiať horách. Dal si ich? Hej, obidú všetkých. A čo? Sa chceli spiknúť? Ne. A tam je ďalší hajzl, takže idem ho zabiť, na posledný. A je tu dole hajzlik. Ja som našiel už 2 prázdne bloodbagy. Na. Debil sa zabil. Ja pijem vodičku. Poď dole radšej. Prečo? Aby sme je ubranili to tu. Ale však aj z hora vieš ubraniť. No hej. Ale mám aj na... Ja nemám náboj vlastne. Ale ja budem horný mušketier. Máš nejaké tieto? Náboje? Nie. Ale mám M9. M9 mám, áno. Počul si dobre. A počka. M9? Ja mám. Sledgehammer si odložím, toto si odložím, Bowie knife si odložím, Fireman Axe si nechám. Jedno z tohoto si odložím, granát si nechám, sodu si odložím, holografik si odložím. Všetko nepodstatné si odložím. Nemám dojem 9 naboje? Nie. OK. Áno, krvácam. A ešte, že tuto, ako keby, jak by som to nazval. Tento ako keby celý modpack, alebo ja, no neviem, ako to mám nazvať, si viete stiahnuť na... No tak nekrvácam. Vieš si to stiahnuť vlastne iba ORGMC. Áno, presne tak. A je to na stránke... Tekit. Tekit, hej, presne. Nie Tekit, či? Hej, ako Technic Launcher, ale je to Tekit. No prosím, ich naboje. A jo, kamo, mám samuraj. Tu máte, čo to je? Hej. To dáva na 2 rany, nie? Hej, aj na 1. Aj Bowie knife dáva na 1. Bowie, tak. Ja si tu a teraz zbieram morfíne. Tyjo, keby som si teraz zlomil nohu, tak mám aspoň liek. Nie? A ja. A tebe by som ho nedal. A ja mám aj medpack. Mám, neviem čo to je. Mám 2 magnum klipy do magnumky. A mám ďalšie na nohu, tak by som ti už jedno dal asi aj. Neviem, čo mám za zbraň. Nemáš do M1 naboje? Do čoho zase? Do M1. Do M1? Hej. To neviem, ja toto nemám do M1. Tak snajperka. Poď dole. Nie, však ja tu načorkujem veci zatiaľ. Hlavne medicínu hlavne. Ukradnem tú medicínu, čo tu je. Bandáž, to sa hodí.
A Bloodback! Konečne. Bloodback? Mhm. Nemáš do tohto magnumky? Dobre. Mám. Dáš? Nie. Prosím. Čo keď nájdem magnumku? Prosím. Hej, dám ti, počkaj iba. Vyšilkujem ešte ďalšie poschodie. Kde si? Dole úplne. Chod tam dole. Stoj tam. Nie, posúď sa tak. Do tej, tam kde, tak, presne. Debil! Aha, A to koľko máš? jeden som mal. Prečo si ho teraz hodil? Prečo si nehodil napríklad po vojakovi, čo je v nejakej miestnosti? A však žiadny projekt tu nám už není. Ale keby bol. Keby bol, tak keby Mám bol, tak, M9 ďalšiu. keby bol, tak by bol. Tak, presne tak. Že ľudia, keby bol, tak by bol. Ale to žiadny nebol. A Balmax zbytočne stresuje. Mám Grey Tactical Vest. To ani mám. Aha, mám tam neviem. Máš Tactical Vest? Hej. Aha, tak to je dosť blbé. To niekde ju schovaj. Schoval som si ju. Aké, no úplne. Keby k tebe prišlo nejaké dievča, by ti ju ukradlo. Lebo to je jedno dievča, ktoré ma zabilo. Čo, vieš, aké bolo silné? Mal nightstick a ja som nemal nič. Aj teba by dal, keby si nemal nič. Ja, lebo ja som išiel takticky zozadu. Ale nie. Hej, mám tiež tactical vest. Tak si ju nechaj. Ale ja som, počkaj, ona na mňa išla takticky zozadu, chápeš? Aha, no to potom no čo robila vzadu? To som nemal šancu. No to si nemal. Iba keby som mal zabudované Briti RPGčko. Presne tak, to by hneď. Len ťuk a je v rici. Nemáš puta? Ale škoda, že mám iba SMGčko zabudované v Riti. To je v rici. Nemáš puta? Bo 2 kľúče som našiel. Nie, ale mňa už jeden chcel dať do put. Hej? Neviem, čo som to chcel robiť. Si to predstav. Ty a on sami v izbe. Alebo ty a to dievča, čo ma dalo. To by bolo tiež rodné pre Ďuďa. Však Ďuďo má radšej chlapov. Aha, fakt vtipné. Nie je to pravda, len on si myslí, že to je pravda. Si myslí, že on je najlepší karis. Či som? Najlepší karis. Starší vedia, čo je karis. To čo je karis? Jedna vec. Nechceš large backpack? Mám už dávno. Ty už teraz si dostal? Ja už dávno mám. A ja som už mal A dávno. máš gunpack? Hej. Nemáš. Mám gunback. Nemáš. Mám. Nemáš. Mám, pozeraj, kde si? Ty kde si? Počkaj, to sú. Našiel som veci. Počkaj, radšej idem vonku. No, čiže pozeraj sa pekne. Tu som, za tebou, za tebou. Za tebou, tu som. Aha, okej. Neveril, chlapec. Ani on nemal. Teraz môj? Ty si po mne vystrelil? Nie, poďom. Normálne som sa ľakol, lebo keby si ty na mňa vystrelil, vieš, čo by som s tebou urobil? Nie, kto mi... Aha, Ajo mi poslal, že prešiel time machine. Nie taký frajer. Na tomto? Hej. Na Geometry Dash? Hej, ja už to dávno nehrám. A nie, ja som si... Náhodou som si to kúpil. A prišiel tu a nejaký nový vojak. Ja prišiel. Prišiel, za ohradami je. Nevidíš toho To chlapca? nie je vojak. Aha, to nie je vojak, ale je to ten. Viking, presne tak, Viking on je. Ty koky? Ja sa ho bojím, ticho na neho, Ďuďo. Nie, Ty sa bojíš Vikinga? nie. Ale ja mám dosť práce s čorkovaním vecí. Chodaň ho ty. Ty si taký debil.
Nie, teraz vážne, Kubo, si taký debil. A ja som sa tu nechcel. A však prečo si ma... Ja som Ty si myslel... debil. Hej, neviem, jakou zbraňou si ma trafil, mám zo pár malého hapečok, ale trafíš ma, chod ty na mňa. Som si išiel dávať spreje, rýchlo mi ber veci, kámo, vieš, aké džive mám. OK, som ti zobral iba pištole. Chcem mi zobrať tú M1 a spreje. A baťoch a bek. Aj spreje chceš? Hej, svoje, nepoužij ich. OK. Čiže... A to na nič nebolo, čiže toto, aj bandáže chceš? Bandáže ti dám moje. Ale proste mi zober guny a tie samuraj. OK. Nechaj ma. Díky, nechaj ma. Dobre, mňa nezajíma, že či prešiel time machine. Ty máš aké dve veci? Však mi ich nechaj. Nie, Kubo, ale teraz vážne. Ale ja som sa iba pozeral, vieš, s R-kom, vieš ako. Hej. A ja za to nemôžem, že ty si mal toľko málo života. Hej, ty za to všetko môžeš, lebo ty debil do mňa nemáš čo šťuchať. Ja sa ti hovorím, že ty na ňo máš ísť. No, ja by som išiel, vieš, ale som si chcel dať sprej. Nie, dobre, drž ústa. Tak keby si chcel šťuchnúť, tak by si s normálnou rukou. Tak to je. No, tak potom asi si ma nemal zabiť. Ale nebo, ja mám tvoju magronku. Ty si taký debil. Keď zhebneš, ťa zabijem. Jak dlho som to snažil vybudovať. A tam sú najlepšie veci z celého servera, takže ma Ježiš, tak to vybuchlo, alebo čo sa stalo? Hodil granát. Šabi, jak ty po mne. Jak ty po mne, ne? Ja, to je ten granát. No nie. Ale nie teraz, Kubo, vážne, keď zhebneš, ťa zatrávňam. Ty máš malo ama. No, lebo do magnumky, vieš. Asi nie do magnumky, nie sú im do snajpery. A ja že presne viem, na ktorom je poschodie, ale pohni si, že ty čo tu narobíš? Oh shit, po mne strela. S M1. Vieš, čo robím? Asi utekám pred jedným hajzlom, čo ma naháňa. Po mne strieľa s M1. A ma neseru, Jakub, keď serneš takú tesajú. Dal som ho! Som čavo? Hej, ja som tam aj ja. Nezabí, mám len pol HPčka. A znič. Ne, tak toto ďalšie prišli tu na... Bože, ty si... Ne! Oni ma dávajú, aha, to si ty, pomoc! Však ako dlho už... No, rýchlo mi daj veci a jedlo. A čo ešte na jedného? Tu je chalan. Pozor, zomboš. Daj mi veci. Ale poď do miestnosti nejaký. Tam hore poď, hore. Poď tu na. Okej, počuj. Ale toto mi nevezmi, toto je moje. Toto modré. Okej. Aha, tak to je už je tvoje. Okej, rýchlo mi daj veci. No, čiže ty si mal toto. M1 hlavne mi daj, aj batoh, aj gunpack. Gunback si nemal. Mal. Daj mi ho. Ja ho nemám. No, díky. On ma dal tiež, on ma dal. No ty si fasa, ty si najlepší debil. Najlepší na svete debil. Ne, teba dal a ja som ti hodil tie veci, kde si mal už guny. Bravo, Jakubko, bravo. V backpacku sa nemôžu byť žiadne guny, ale nevadí. Som si ho dal len na seba a hneď ma zabil. Teraz kvôli tebe musíme to zase vybudovať. Ale ja som nechcel. Ty si nechcel, presne, ty si nechcel. Ty vždy nechceš. Že ja si myslím. Ty nikdy nechceš. Ty vždy chceš. Ty chceš, ale nechceš. Ty tak. Čau, Kubo. A Ježiš, ma nechaj. Ja som ťa len šťuchol. Ja som ťa len šťuchol. Čo ma naháňaš? Čo, ja ťa obraňujem práve, že ja zabijam zombika, ktorý na teba išiel. Hej.
Áno, už som ho dal aj. A kvôli tebe zmizlo jedno telo, kde boli veci, ktorými my sme boli zachrániť toto, čo sme kvôli tebe stratili. A potom rýchlo debil. To všetko kvôli tomu, že ty si nemohol... To všetko kvôli tomu, že ty si ma nemohol stražiť. To je všetko kvôli tomu. No, teraz sa ukáž. Lebo to kvôli tebe sme stratili toto veci a kvôli tebe ja teraz krvácam aj. Presne. Neviem, kto ma zabil. Neviem, kto ma zabil, že... Tí, čo to budú pozerať, všetko dosvedčia. A áno. Uvidia, jak debil do mňa šťuchne. Ja som nechcel. Ty si nikdy nechcel. Ja som ti hovoril, že máš ísť na ňo, vieš. Hej, hovor. A ja som že dobre, idem, ale počkaj minútku. A ty, ideme. Ty si povedal, že neideš, tak som ťa buchnul. No hej, lebo ja som nechcel ísť, lebo som mal hrozne malo A hadcov. teraz si sa dosvedčil to, že toto. Ale že teraz, Kubo, teraz pravdu mi povedz. Áno, to je o tom. Presne to je o tom, že... No ja som tam. A keď teraz, už ho vidím. Ideš, ja som išiel zlou cestou. Však ty ani tancovať ústami nevieš, ľuďo. Vieš tancovať ústami? Max. Choď do... Do čoho? Do Riči. Ale to je veľmi ťažké. Musíš to nejak zvládnuť. Keď Držím ti palce. Ale ja to nechcem zvládnuť. Však to je ťažké. Chápeš, mňa dali. Kvôli tebe, Juďo. Všetko kvôli mne, ne? Všetko. Dakedy, hej. Čo si šuškáš? Na streche. Teraz zbytočne už tam pôjdem, kamo, lebo drahý miláčik, toto je úplný dodžubal. Ty čo si teplý, že mi hovoríš, že som miláčik. Tak nasratý, že jak nikdy predtým. Hej? Kedy Ne. však tiež na straty. Hej, ale stále provokuješ. Ja ťa provokujem? Nie, moja babka. Tak babka teraz pri tebe nebola. Teraz to je smola, nie? Čo? Že... Chod tam ty a teraz ty to vybuduj, dobre? A potom ti to a potom ja ti to poserem, ťa zabijem. Ty sa to môžeš. Ťa zabijem. Potom to ešte poviem, že poďte sem ku mne, zabite ma. A potom uvidíš, aký budeš mať hysák. Aký hysák? Tá ja s tým nemám problém, že by som tam aj išiel. Však ja mám magnumku. Ty. No však hej, aj akáčko mám. Dobre, tak ty môžeš mať. Hej, ale dokým tam prídeš, tak si mŕtvý už. Lebo tam je jeden hajzel, čo má... Nechcem robiť moju M1, má celé snajperské obočie s nábojmi do M1, plus má magnumky, dve. Čo ti je zabehnuté? A potom ešte plus má akačku asi. Ale čo ti zabeháva, že tak hovoríš? No tak, nie to je lepšie, keď to tak budeš rozprávať. Všetkým šťastné a bohaté gajte. Ja neviem smer, kde to je. Aha, už viem, kde to je, už tam idem. Baumax potrebuje zachrániť. Že Baumax? Hej, presne, ja. Čo to
Aj sa priznal. A keby ťa ešte dali do pút, tak mám pre teba aj ten, jak sa to volá? Kľúč, že by si sa mohol odomknúť, že nie som až taký zlý. Tak už som toto vybudoval. OK, krvácam, kámo, krvácam. Či mňa to zaujíma. Nechaj ma. Ťa zabijem, OK? Prečo? Lebo jak ty mňa, tak ja teba. To tí zombici ma zabíjajú stále. A že oni nie sú takí silní, že oni majú tu tie trúbky ešte iba. Hej, ale je tam jeden. No, kúkaj. Aby si bol šťastný, tak ti poviem rozprávku, že tam už idem. Ja už tu dávno som. Hej, ale že ako ja musím stále dlhú cestu robiť? Ty na jednu ranu mám dať, či dve. No, výborne. No Mazali. tam nie som ja. Že? Ty, chod do ryti, Kubo. Tebe to príde smiešne, ne? Že jaj, to super, že to nič, že to vždy je to najlepšie. Ešte to nie je až také dôležité. Není, presne. Dôležité je to, že už tam idem. Dôležité není to, že by som tam mal ísť, ale že už tam idem. Chápeš ma? Dôležité je to, že tam už idem. Hej, ale hlavne, že ja už tu dávno som. Ale ja mám stále dlhé cesty. Pochop to. Ja nič nechápem. Tak to pochop už. Použij kalkulačku. Na čo máme my ľudia mozog? Aby sme s ním premýšľali. A keď s ním premýšľať nebudeme, tak budeme hlúpi. Tyjo, vieš koho vidím? Ja už som v tej budove. A ty tam nesí, že? To mi ešte povedz, že tam nesí. Som. A robíš? Asi to je podľa mňa zábava väčšia, keď máme robiť taký... Díky pekne ma zabili teraz. A to je podľa mňa dzivšie, keď máme robiť taký atentát, ako keby. Ako keby sme mali sa nudiť tam. Podľa teba je všetko vtipné. Aj to, že ma zabiješ. Aj to, že prehráme všetko. Aj to, že... Mám gunback. Čo? Mám gunback. Super, Kupko. Ale tamto je hore, čo má samuraj Kai. Tak to A ja mám zabij. golf club, a teraz čo? Čo? Ja mám golf club, a teraz čo? No a teraz ho zabij. OK? A vtedy budeš Ja pán. nemám problém, iba ja si chcem najprv vyčarkovať veci. Sodaken, lebo sa potrebujem napiť. No, díky pekne som bol. Pritom zas. Zase, čo som ja urobil? Prečo mne hovorí, že díky Vieš pekne? prečo? Lebo ty si ma zabil. A čo teraz? Kvôli tebe sme to tam dosrali. Ale aj tak by si to nezobral, lebo však si nemal vôbec amo. Nie, vôbec. Čo je silnejšie, golf club, alebo toto a baseballová pálka z No, nail? poď ma zabiť. Poďme. Na. No teraz ďalšia delá cesta, jak vždycky. Som mal pištolku, som ich išiel pozabíjať.
A ja už som na 3. poschodí aj. Tak potom to vybuduj. Není lepšie sa schovať na záchode? Nie. Oni už sa vracajú. Nehovor. Na. Kámo. No. Ja sa im postavím aspoň. Ty sa postav, presne. A ja som sa s nimi postavil. Ale všetko som to tam presne vybudoval. Ale neviem kto ma tam trošku zabil jedným Našiel som tú letom. komoru, kde som ťa vtedy dal. Hej? A máš tam veci všetky? Nie. No vidíš. Tak byš mám nasrať. Počkať. Pauzni to. Nepauznem. Prosím. Choď. Počkať. OK. Hneď som späť. No sme to sami diváci. Jak vždycky. Nás tu takto nechá. No fasa! Nie, pardon, diváci nie sú takí kekeš, že sa hneď rozčulujem, ale keď má taký chalan malý. Ja to viem, že je to hra, ale chápete, hodinu mi to trvalo. Hodinu. Tak si vysvetlite, že to sa nedá stále bojovať a nič nemať a potom zase hemnúť, keď máte super veci kvôli tomu malému zasánkovi. Chápete ma? Som tu. Som ťa zabil. OK. Dobil som to! Hej, lebo všetkých som ja tam odohnal. Ale máme to späť. Hej, máš super veci nejaké? No mám golf club. Potom? Potom nemám nič. Ťa zabili? Nie. Ja som tu stále. Ale mám habade veci. Už mám M9. Serus môj. Ma zabili. Tak kvôli tomu, že ma neposlúchaš. Dobre, už drž ústa, ty geco jedno. OK, ja to pauznem, keď tam budeme, tak potom vám sa ozveme. Teraz som späť. Začal som jednu budovu lutovať. Tak, už tu mám nejaké vecičky. A ja som zase v tej budove starej. Stále tam snažím sa bojovať, jak sme sa dohodli. Ja lutujem jednu budovu. Takže.
V tom žltom bude jedlo. Čo si udešie, Broken Chainsaw alebo Nightstick? Broken Chainsaw. No, takže mám amoklik do jednej gany. A teraz, čo je toto silnejšie? Hardhead alebo Broken Headset. Vyserám sa na toto, idem po vecičky, vyserám sa. Počkať. Bože môj. To je zlé cestovanie. Koľko to má už? 33, za chvíľu končíme. Ani už to ani nesúdia. Idem tam. Ma dali. Nie Ale sú tam. ale to je jeden z baseballkov, to nič. Nič? A ty si močou. Hardhead. A? A ja. Chainsaw, a nič viac. A? A ešte také gany, ale to nie také... A? Čo?
Má si viacej veci, takých divých. Mal som iba jednu ganu so zásobníkom. No vidíš. A headshot je na 2 rany. Jeden gana so zásobníkom ťa dá. Ale nevie, ako sa používa. Nevie, presne, nevie. Ale to nie je taký nový, to je v skine Steva. Fasa, ja vždy sa úplne debilne teleportnem. Počúvaj, ja urobím server. Však ani nevieš, ako sa robí. Viem. Ale na čo? A snáď, aby sme tam mohli ten film robiť. Ale však ty už nenatáčaš? Natáčam. A myslíš, že sa Jujo chce pozerať, ako ty budeš robiť nové, nie nové, dačo? Nové dačo? Podľa mňa by sa im to nepačilo. Rozmýšľaj nad to. Rozmýšľaj nad ľuďmi, ktorí ťa odberajú, že by nemuseli dať odber preč. To vidíš. A viem, že jeden chlapček chce s lopatou po hlave, bo na mňa útočil. A mám lopatu, tak idem na ňo. Chlapček už je preč. Lebo lopata sa mu zadrela do hlavy. A mám... Oh my god! OK, tak teraz to dobíme. Teraz mám také veci. Jaké veci? Úplne mega veci. Keby ma on nedal. Prosím, nech sa tam dá... A kde je? Kde je? Ne, ale celkom dosť blízko. To je tam, ako je to tá požiarna vec. Normálne samé samopále mal to ten chlapeček. Požiarna? To ja som blízko hneď. Nie požiarňa. Toto, kde sú, jak sa volajú, lode a toto veci. Ja, toto som ďaleko. Viem vojačika. Tak ho daj. Keby som mal zbraň. Očorkoval ma. Tak nič on nevážené armor, takže idem hned. On je tu na. Vidíš, ja som blízko tých vecí. A nie, ďalej. A máš nejaké veci? Že by si ho dal aj. Nemám to žiadnu zbraň. Aká? Čo aká? Akú máš ganu? Žiadnu. Aha. Tak to asi nedáš. Keby bolo aspoň častie teraz na našej strane. Ja už som pri tých veciach. Neznášam, keď ma to tu naspávne. Prosím, šťastie buď na našej strane. A to kvôli tebe sme to stratili to miesto tam. Baumax? Je kvôli mňa všetko, ne? Tak teraz toto bolo kvôli tebe. Prečo si musel zomrieť vtedy?
Ach, bože môj. Čo sa stalo? Som našiel AKčko, ale nemám do ňoho naboje. Kde je? Hore úplne. On si dolných nevšíma, ale keď prídeš hore, tak on dáva za terasu a tak ťa dá dole. Chápeš? Čiže musíme tam ísť spolu. Tak ja už som tam bol. A ja som tam teraz bol. Ale plán bude takýto, počúvaj ma. Keď nájdem náboje do AKčka, tak to vyhráme. Nie, lebo on má AKčko. AKčko má? On má takú rýchlo palnú ganu, to viem teraz. To je, myslím, že on má... On má tu 120 nabojov. Hej? Asi hej, podľa mňa. No a... Určite by nám trebalo... Našiel som tu aj ďalších zborilcov. Hej, on si dolných nevšíma, úplne som tu. Poď na predposledné poschodie. No okej, už to mám. Toto Weird Cutters. Mne stačí, že by som sa k nemu dostal bližšie. No, mne bližšie, že ty by si ako keby... Ale nemám náboje do AKčka. Ja mám Samurai, toto dva. Samurai Sword, potom... Máš Samurai Sword? Hej, dva. A to ti je na nič. Keď tam on má za terasu. Ja mám do magnumky naboje, ale stále nemám magnumku iba. Ja ho nevidím. Lebo on tam má za terasu, on sa schováva do budok potom. To skús nájsť do AKčka. Však ja hľadám to. Juice, baseball bat, to nič. Tak, Lightstick, to je lepšie. mám na veci, ako? Veci na seba. Cloud? Hej. Mám M240, nájdi iba naboje.
Našiel som granát. To by sa veľmi hodilo. Teraz to hodíme do ňoho. Pôjdeš ty? Ty si blízko? Ja som hore, úplne. Ja idem hore za tebou, počkaj. Mám hodiť ja? Hej, choď ty a ty mi dáš veci a vieš, a potom... Počkaj, ja to... Tu som za tebou. No poď sem. Tu rýchlo daj. Ja, to si ty, okej. Dobre, poď, hoď. Daj mi aj mačetu, okej, potom. Tu mačetu, či čo to je. Toto si nechám. Cerália si tiež nechám. Toto si nevezmi. Nie, Cleanrek si nechám ja. Keď mi ho dal. OK, a teraz mačeta a granát. A jedlo mám pri sebe. Ti dám Miritko na tú M240. OK. OK, ideš na to, kamo. Tam je. Poď schovať. Choď rýchlo, choď. On vidí. On teraz sa kúka asi do Enviku, choď. Teraz som to dal head. Dal si ho? Neviem. Schoď na ňo s samurajom. Hej, už tam idem. Dal si ho? Hej! Nice, S kamo! granátom som ho dal. Čo? S granátom som ho dal. Hej, počkaj, nechaj tie veci plus. Ale ja som ich položil, ja som ich zobral už. Ale mám ich pri sebe. OK, poď sem hore, idem za tebou, zostan tam. Ja som ho dal s granátom. Dobre, že som ti dal ten granát. To nebol asi ten. To bol ten. Si istý, počkaj. Tu je. Shit, koľko má vecí. Kde má veci? Tam si zabudol. Koho si berem ja? Close? Hej. Máš? OK, nice, to už môžeš zobrať to ostatné. A ináč mal aj náboje do akačka. Hej, to dáš? Hej. Aj kompas mal ešte jeden. Asi. No tu nám máš... To ti nedá. Kamo, kúkaj. Ne! To rytí. Ale s granátom som ho dal jaj. No však to je super, kamo. A to som ako robil? No. Počkaj, ja som išiel do vedľajšej izby. Si sa na ňa pozeral vtedy? Hej. Ja som išiel do vedľajšej izby a ja som ho videl, ako troška vytrča. Tak ja som to hodil do toho, jak sa to volá? Do zábradlia a od zábradlia som teraz ku nemu a to vybuchlo. Hej. Nice. A som si nebol istý, či som ho dal. Hej, to sprej istotu tam išiel, si ho dal. Hej. A ty si šiel potom zadnom, ne? A už ide. Už ide server, hej? Hej. OK. Nice, som tu. Ja. Ale čo to má ešte také dobré veci celkovo. Laser tu má, icon opener. A tu na nič. OK. Máš magnumku? Nemám magnumku. Ja mám. Dáš mi? Počkať. Máš do akačka, dáš mi? Počkať. Keď myslím, že mám. Aká? Aha, nie, nemám. Ale mal som, kde je? Tu nám máš. Když mne nezmizlo do magnumky naboje. A magnumka mi zmizla. A ja mám také isté oblečenie ako ty. Hej, daj si. Pink. Také sa dáva tak. Počkať, kúknem sa na akačko. Kde tu máš toto. Aha, dobre. Díky. Nemám. A späť zase vládci. Tu ako je. Ďuďo, dávaj, pozor, nechod tam. Tam tak to je. A tak ja vidím vonku, späť zase vládci. Je pri tvojich veciach? Neviem, on tak straží, že keď pôjdeš doľava, tak on tam je. To je tamten? Ale nie, on je taký červený, počkaj. Dal ťa? Hej. On išiel za tebou? Hej, ale ja som ho dával. Ale počkaj, on išiel ku tebe? Hej. A ja som, vieš, vtedy sa kúkal do Inviku. A ja som rýchlo dal dole a som ho pozabíjal skoro. Lebo ja som chcel dať taký plán, že by som... A to ten bude ťažší, bo on bude pozerať aj dole, keď tak. On má akačko.
No, Kámo, a keby som sa s jedným takým hajzlom, čo tu je, má snajperku, M240, AKčko a M4 a ešte nejaké tieto pištolky, kámo, keby s ním sa spriateli, má ešte armor. S ním sa spriateliť, kámo, to je luxus. Že príde, že poď s nami tam, vybudujeme tamto, tam je najlepší ľud. A ty že OK, vieš, ideme tam, ty vieš, pozabíja ich tam, my si zoberieme veci svoje. Kámo. Najlepšie, keby sme si urobili váš vlastný server, aby ste tam boli možno jak Google tam natáča, vieš, ne? Aha, on sa konektuje. Ja mám M4, kamo, ja mám M4. Máš dačo? Počúvaj, Vámox, počúvaj. Oni sú tam už viacerí teraz. Teraz prišli všetci. Aj to ten, čo mal také pištolky, či čo. Čo som hovoril o ňom? Hej. Stále natáčaš? Hej. No a počúvaj, všetci tam boli. A ja som na nich išiel s wooden stickou, ale vieš, ako som ich dával. Hej. A teraz neviem, či idem dobre, alebo zle. Škoda, že s tým akačkom som ho nedal. Nechaj ma teraz. Kam mám M4. Demerko, kamo! A máš náboje? Nemám ešte. Tej hasičkej poď. Hasičskej nie, ja idem už sám, ja už som tu a blízko pri nich. Oni sa udržujú tu a dole. Hej, ja aj tam, čo vždy. Ne, ma dal. OK, ja som hneď pri tom. Kamo, to ten vojak je viking. Ja som ti hovoril, že sa budeme bať. Ja som ti to hovoril, že vikinga sa musíme bať. Slážo. Vojaka som dal. Vojaka si dal? Hej, ale nie, druhý ma dal. Slážo. Kamo, vojaka som dal. To ty vieš. Vážne, vojaka s tým, čo je dole. Ja ti hovorím, že to ty vieš. Kamo, choď rýchlo zobrať, ten z Broken Chainsaw som dal, ale ten druhý ma náhodou dal. Som skoro dal, mal som ho dať. Ty on tam mňa naháňa to ten viking. Viking is very, jak by som povedal, že neodbytný. Viking is swaggy. Swaggy?
To sa mi tak nepodáva, toto svegy. Debil, skočil dole. Ty on prežil? A hneď sa zombík. Fuck this parachute, motherfucker. Woo! Na stredne chodí kozom. Víš, čo viem teraz? Že som jedného vojaka odlákal a možno ho aj dali už zombici. Bo som na ňo prilákal toľko zombikov. Choď sa kúknuť. A tu už si tam dole, tak choď tam dole, čo je vľavo. Tam toho zabij. Mám zatvoriť pálne? Jujo, to ten, čo ťa dal, on si tam kempí úplne, vieš, koľko vecí má okolo seba. Ahojte! Čo, že tu? Hej. Počkaj. Hej, Jake. Jacob. Jsem tady. OK, to ja už idem tam. Koľko natáčame už? Neviem, no dosť. Tak povieme, že toto je taký špeciál. Keď ty si tam? Ja som niekde inde úplne. Úplne som inde. Veľmi sa bojím. Vieš čo viem? No, Že ty dačo vieš. čo viem. Že dačo. Ale neviem to, že čo ty vieš. A ja nie. M1 Grand to je to, čo? To je snajperka M1 Grand? Hej, Tak mám ju. hej, nice. Mám sledgehammer. Ďalší sledgehammer. Iba potrebujem do nej náboje ešte. To by bolo fajn. Náboje mať. Do nej. Teraz, nakedy. Jeden, Ty dva. kokej, mám 4 sledgehammery. Počuj, ja som dal vojaka. Hej. Ale nie, on mal málo veci. Ale druhý ma dal zase. Oni sú hrozne po dvojkách a majú hrozne mega veci. To je o tom iba, jediné o tom to je. Že oni sú po skupinkách a majú divé Ale veci. kde sú? Oni sú dole? Oni, nie, počkaj. Toto, čo tam je presne, ako vieš, tam, kde si ty teraz asi. Neviem, kde si teraz. Ja som tam, kde stále chodíme. Aha, no, tak toto, kde si ty, tak na prízemí, tam bojujú všetci. Myslím, že nejakí dvaja sú spolu, potom To ja dvaja sú chodím. spolu a jedno dievča je samé. Ale to dievča je úplne vymakané, úplne má veľa vecí, zgány, všetko. A to by nám stačilo sa dostať iba na druhé poschodie alebo na tretie. A hneď to máme, No chápeš? to ja už som. A tam hore už nie sú.
No však hej, však ja som tu. Tak choď vyššie ešte a tam úplne hore v poslednej kabinke zľava, v poslednej kabinke je taká vojenská vec, zelená, tmavo zelená. A tu keď vezmeš, tak tam môžeš mať hociakú ganu a s tou ganou ich dáš. Ja viem, ja mám 4 sledgehammery. Yes, kamo, No, mám M1991 a mám v nej naboje. dobre, a teraz keď ich sundáš, tak si čavo. A niekto úplne hore není? Nemali by tam byť. Lebo oni sa snažia tak udržať to, že nikoho nepustia tam, chápeš? Ja si teraz hľadám kamošov, že by nám pomohli. Ty viezme zlá ruka. Ty kdež neviem zobrať? Dík, kamo, Čo? ja som, neviem, čo sa mi stalo. Zneviditeľil som sa a som vôbec nevedel sa hýbať a ma zabil z Old Shovel. Však si bol neviditeľný. Čo? Však si bol No neviditeľný. hej, však ja neviem, ale som nebol neviditeľný, by som mi videla zbraň, chápeš? A mňa nič nebolo vidno. Jaj. To by sa nám hodili úplne tmavé skiny, aby sme sem zapadli do takých tieňov. V noci by sme prišli. Vieš, ne? Kompas mám. Hej, kamo, ale musíme ísť úplne hore a tam stále lutovať. Teraz prestúpili asi hore. Alebo všetci sa pozabíjali. A jeden úplne hore má M1991, má 3 náboje v nej. Potom vedľa neho je taká mŕtva, čo má M1 Grant s nábojmi vylepšená, z Tactile Vest, potom aj má Large Backpack. Mám handcuffs. Mne stačí dať na toho jedného zlého toto veci a nemôžem ani zastreliť. Jaký zlý? Som na druhom poschodí Hej, nice. a mám sledgehammer. Hej, nice. Idem za tebou, kamo. A mám aj bandáž. Nice. Aj small backpack. OK. Ne, už takto tu nie je. Som ho počul. Hej, a ja som mal 3 zásobníky do magnumky, takže ten, kto má moje zásobníky, tak ten má 3 zásobníky, kamo. A ešte má magnumku. Je, tak to je dosť blbé. Sa napije a ideme na to. Sniper je 2-1. Čo je lepšie, sledgehammer alebo bowie knife? Tak neviem, bowie knife asi skús, ale to musíš rýchlo. Dal som na koho. Hej, Nick chce.
Ale mala dosť veľa vecí. Tak rýchlo mi pomôž, choď dole, lebo ja to zhebnem. Ale ona nemala ganu, chápeš? Priprav mi bandáž. OK, mám bandáže 2. OK, tam... Dali ťa? Nie, ale mám 40%. Ty si kde? Aha, už ťa vidím. Idem tam rýchlo. Ne, ma zabije. Som mŕtvý. On teraz hardhead. Som mŕtvý. Dal ťa, joj. Ale on bol vojak? Iba čistý? S belkou. Nie bez belkou, ale s... Jak sa volá? Golfová hou. Zas ďaleko som. Kámo, keby sme boli fakt dobrí, by sme stávať odišli a mali by sme fakt super snajpy a dosť veľa zásobníkov. By sme... Ich sundali všetky. Hej, aby sme išli na nejakú väžu, vieš? A jeden by kryl toho Ináč snajpa. oproti tomuto houseu sa dá... Ja viem, no hej, vieš, a hej, presne, tam presne to chcel ísť. Vieš, a tam budeme toto zostrelávať ich, vieš, keď takto tam pôjde. A hlavne z tých vojakov. Mňa už videli to ty. Ja sa teraz bojím, čo sa stane. Keď tam prídem, to skončím diel. Ale počúvaj. Hej, granát po mne hodil. Si vybuchol? Počúvaj, handcuffs, vieš čo to je, ja? Toto je náramky, či čo to je. Takto keď dáš na ruky, ale počkaj, má zbraň v rukách a to iba jak mu to má nasadiť, pravým alebo ľavým? Neviem teraz. A to Som tu. Tyjo, teraz nie je šanca vylieť tu na... Máme medpack. Hej, a ja. A máme aj taktickú vestu, či jak sa to volá. Taktická vest. Ne. Máš M911? Počkaj, oni si ma všimli. Kto? To ty, čo... Jeden snajper si ma všimol. Nemám šancu vynsť. A dvoch už poslali na mňa. A si mŕtvy? Tak určite. A Však kde dvaja na si? mňa. Ja som na 4. poschodí, či 5. Posledné je 6, či? 7. Mám clothing. Tam si! Čo? Ja ťa vidím. Hej? Ďuďo, jeden snajper si ťa všimol už. Hej, a kde je? Ne, on po mne šutí. Aha, on je tam. On si nás to dajú ako do cely, chápeš? On má Ale bowling snajperi knife. kontrolujú iba. On nemá bowling knife. Teraz uteč, keď chceš. Stoj teraz. Aha, dobre, si tam. Kde je? A videl ma. A teraz chod
tam rýchle. On ide za tebou, Ďujo. Teraz, keď otvorí dvere. Mám skar. Jakže som zase mi to buglo. Tak ako vtedy? Hej, som ho mohol dať, kámo. Som už ho rád zhitol a ešte raz, aby bol dole. Som blízko. Idem k tebe radšej, aby sme boli dvaja na ňoho. Ja už som jedného dal teraz. Hej, máš nejaké veci už? Hej, ale to iba málo. A máš nejakú zganu? Hej, skar. A máš do nej naboje? Nie. Keď možno mám. Ale to si nie som istý. Nemám do nej naboje, joj. Nevadí, ja už som tu. Neboj sa, idem tam. Lebo jevine. Čo? Keby som mal tú snajpu M1, tak teraz mám do nej naboje. Si už prdel. Hej. Nám stačí nájsť M1. A mám ešte M9. Zabil ťa? Nie. Yes, kámo, mám headshot. A ja mám. Ne! Mňa dal. Ale kde je? Jo, on je snajper, počkaj. Tí snajperi ma tak serú. Ja si potrebujem nájsť takú snajpu, že by som ho sundal dole. Kámo. Bo oni majú iba dvoch snajperov. Čo mám? Čo? Kámo, najlepšie veci som mal. 4 zbrane vylepšené. 4, kámo, a som hneď tu. Poď, goldové chcem. Bowie knife, okej. Ne, nás zabil. Jakubko, musíme sa tam. OK, to je pre tento diel by to bolo všetko, takže čaute. A je to špeciál hodinovka, takže čaute.